Oče, moja žena bola včera na spovedi. Povedzte mi, podvádza ma? To je spovedné tajomstvo. Ty náš paroháč. Upokoj sa a choď domov s Bohom. Schovaj sa! Ide tvoj učiteľ a ty si dnes nešiel do školy. To ty sa schovaj. Povedal som, že si zomrel. Čo? Jurko, a máš nejaké závislosti? Ale kdeže? A máš nejaké hobby? Áno, mám rád rastlinky. A aké? Chmeľ, tabak, konope. Vieš, so svojím manželom sa milujem 3-krát týždenne. Ja len raz za týždeň. Ale ty predsa nemáš manžela? Myslela som, že sa bavíme o tom tvojom... Zima zaskočila vodičov? Zima, to je mi u zádku. Už pol hodiny odhadzujem toto auto a zistil som, že nie je moje. Čo je to? Je to tvrdé, dlhé a každý chlap to držal v ruke? Ježišmária, to si nedovolím vysloviť. Veď je to skrutkovač. Aký je tajomstvo vášho zdravia? Nechodím spať, keď som unavený, aby si únava nemyslela, že tu šéfuje. Pane, to nie je pekné. Ja vám pozerám do výsledkov a vy mne do výstrihu. Zostávajú mi 2 dni života. To mi nedoprajete aspoň toto? Aha, tak prečo to nepoviete rovno? Počkajte, idem zamknúť dvere. Haló, nemáš vodičák, nemáš prilbu a motorka nie je prihlásená. Povedz mi, čo máš? No, mám 50 eur. Tak to povedz hneď do keľu, nemusela som ťa tak dlho otravovať. Dobrý deň, idem požiadať o ruku vašu dcéru. No, to je milé. A myslíte tú staršiu alebo tú mladšiu? No, to som ani nevedel, že má každú ruku inak starú. Ty ma asi podvádzaš. Ale prečo si to myslíš? Lebo sme sa presťahovali z Košíc do Bratislavy a chodí sem ten istý poštár. Vidíš? Babi, čo dnešnej mládeži najviac chýba? Týždeň bez Wi-Fi a povinná brigáda u mňa na zemiakoch. To by ste videli, ako by im tie iPhony z rúk padali. Pane môj, pozývam na čajík. Dcera, ponáhľam sa. Ale ja som pripravila čajík aj obálku. Aha, tak to na 5 minút vojdem. Prestaňme fajčiť. Prečo? Ušetríme kopec peňazí. Tak prestaňme ešte aj piť. Doriti, na čo ti bude toľko peňazí? Ivie, pozvi ma niekam na Valentína. Nepúšťam sa do ničoho s vydatými ženami. Veď som tvoja manželka. Žiadne výnimky. Ak si to dopozeral až sem, buď nemáš čo robiť, alebo ťa baví Faktos TV. V oboch prípadoch like, odber, zdieľaj.